Zkus nám, Miro, představit kolekci závodních bot, kterou máš rozhodně nejrozsáhlejší v Česku a na Slovensku dohromady, protože je jasný, že tvoje závodnická minulost tě k tomu navedla a zároveň kde jinde by si měl člověk nechat poradit, než u prodejny, kterou vede závodník. Tak zkus nám představit scalpovou botu pro závody. V princípe dnes je taká doba, že všetci chcú mať ľahké, ale to nie je len o tej váhe, je to samozrejme o tom rozsahu pohybu. Ja osobne síce nosím takúto topánku, ktorá je od Pieržinu, to bol nášho kamaráta, čo sme kedy spolu pretekali, ale s vysokou papučou, ja som už taký starší pán, tak chcem doma také väčšie pohodlie. Samozrejme je to topánka, ktorá má okolo 600 gramov, ale dostávame sa samozrejme ku nejakým iným modelom, či už Scarpy, La Sportivi, Dynafitu alebo samozrejme Pieržinu, ktorý robí pre Dynafit tieto topánky. A tie už majú, v podstate sú v tom, že takéto vlastne niečo končí to tu. To znamená, že ten ohyb, už vôbec samotný ohyb tej topánky je úplne fantastický a nezavadzia tam ani vlastne tá papuča. Je to samozrejme ľahké, všetko okolo 500 gramov, ale musím povedať jednu vec. Keď si to človek raz vyskúša, dá si to na nohu a skúsi s tým chodiť, tak už nič iné nechce. Aspoň teda samozrejme musí mať trošičku tie rýchlostné vlohy. V poslednej dobe som zaznamenal, to nie je o tom, že pretekári to chcú, pretože vlastne všetky ostatné modely, čo sú, že také kombinované veci, ktoré sú, dajme tomu ako toto, že plastová časť s karbonovým komínom, takéto niečo, proste to už ako keby dneska úplne išlo do úzadia. Lebo je to taká nejaká stredná trieda, ktorá to len trošičku pomáha akože v rámci toho tréningu, ale výkonov a tak ďalej jednoznačne tento karbon, celokarbon, hej, vlastne úplne totálne zvíťazil a v podstate pretekári všetci to kupujú, ale druhá vec je to aj ľudia, ktorí chcú ľahko chodiť, fakt vyskúšali si to a už kupujú tieto veci. Turisti, nie že úplne povedať, že turisti, ale takí športoví nadšenci, ktorí chcú byť aj rýchly, ale fakt tá topánka je výborná v tom, že keď sa pustí dole kopcom, tá topánka má naozaj veľmi veľkú pevnosť. A dá se říct, že je to vlastně záležitost 3 výrobců, nebo 4, ten Pieržinu, který to dělá pro Dynafit, La Sportiva a Scarpa, v podstatě ovládají tady ten závodní segment. Áno, toto tu vlastne zatiaľ neviem, či niekto sa niečo dostal niekde ďalej. Viem, že niektoré firmy samozrejme chcú kombinovať nejaký karbon, možno s tými komínmi a tak ďalej, ale potom to vždy bol nejaký problém. Takže v podstate zatiaľ títo traja výrobci jednoznačne vyhrávajú. Každá topánka je trošku inakšia, to znamená, že pasuje na trošku inú nohu, takže je v tomto super. Ja akurát starší pán trošičku, tak naozaj mám rád celú papuču, aby mi, ako hovorím, že neťahá mi potom na achilovky, ale je to fakt všetko veľmi pohodlné a veľmi jednoduché ohyb. A druhá vec, čo veľmi oceňujeme my, všetci neviem, či by sme to mali povedať na kameru, ale obujeme sa pekne doma, sadneme do autíčka, prejdeme na parkovisko, odšoferujeme úplne bez problémov, pretože to je topánka, ktorá je ľahšia ako trekkingová, šoferuje sa tam úplne bez problémov a vôbec neriešime obúvanie a vyzúvanie niekde na parkovisku.